Už si počul o tom, že deti, ktoré sa naučili hrať na nejaký hudobný nástroj, dosahujú lepšie výsledky v testoch gramotnosti, verbálnej pamäti, matematiky a IQ? Hudba síce trénuje mozog, no hlavne spája ľudí. Na našej základnej umeleckej škole sa doteraz spojilo takmer 300 žiakov, aby dokázali, že sú výnimoční. Môžeš sa naučiť hrať na klávesové, dýchové, bicie, sláčikové a strunové nástroje alebo sa venovať spevu. Ak ťa individuálny odbor nebaví a lepšie sa ti pracuje v kolektíve, máme pre teba tanečný odbor. Veď predsa túžba po pohybe a tanečný pohyb s pocitom vnútornej radosti sú prirodzenou súčasťou detského života. Ak sa chceš vyjadrovať spontánnejším spôsobom, máme pre teba výtvarný odbor, kde môžeš svoju jedinečnú osobnosť prejaviť prostredníctvom rôznych výtvarných techník. Literárno-dramatický odbor je syntetizujúcim odborom, ktorý obsahuje dramatické, pohybové, rečové, prednesové a slovné tvorivé činnosti a písané slovo. Ak si sa ani v jednom odbore nenašiel, máme pre teba audiovizuálny odbor. Veď predsa multimédia a technológie sú budúcnosťou. 5 umeleckých odborov, kvalifikovaní učitelia a 3 stovky spokojných žiakov. To je naša základná umelecká škola v Cíferi. Ak sa chceš k nám pridať, alebo o tom aspoň uvažuješ, príď dne 24. mája 2018 v čase od 1. do 5. do zborovne našej ZUŠ v Cíferi a presvedčíš sa, že máš na to byť výnimočný.